chcem vidět svého otka. Všetci mi chýbají. Nevím, co mám robit. Už nechcem být viac Rosario. Bože, prosím ťa, vráť mi můj život. Prepáčte, že som vás vyrušila. Môžem vám nejako pomôcť? Nechcem vás obťažovať, ale počula som vás, ako plačete. Nie, nebojte sa. Nemusíte mi nič povedať, ak nechcete. Nebudem rušiť. Ale nechcete ísť so mnou? Dala by som vám oblečenie a našlo by sa aj nejaké teplé jedlo. Nemusíte. V poriadku. Tu môžete ostať, koľko chcete. Ste v Božom stánku. Lenže máme tu dosť chladno, pretože tu nie je žiadne kúrenie. Ponúknem vám teplý čaj, dobre? Nehnevajte sa, že naliehám, ale čaj by vás trochu zohrial. Zjedzte si polievku. Dúfam, že vám bude chutiť. Volám sa Katalína. Pracujem s deťmi. Ako sa voláte? Ste odtiaľto? Asi nie. Nezdá sa mi, že by som vás tu videla. Ospravedlňujem sa, prepáčte. Nevšimla som si, že nemôžete hovoriť. Myslela som si, že sa bojíte. Viete čo? Ak budete niečo potrebovať, stačí, keď mi to naznačíte. O trochu jedla sa s vami radi podelíme. Máte kde spať? Lebo ak chcete, môžem vás prichýliť. Mám aj perinu, hoci je už stará, ale stále ešte slúži. Ostaňte. Bola by som rada. Rozumiem. Upokojili ste ma. Najedzte sa. Cítite sa už lepšie? Nikdy nezaškodí dať si niečo teplé do žalúdka, hlavne keď je takto chladno. Naozaj už chcete ísť? Dobre, ako myslíte. Ale už viete, ak by ste hocikedy potrebovali stravu či nocľah, tu vás vždy príjmeme, len príďte. Žena má dobrú dušu. Katalína je najlepší človek, akého poznám. Dala by mi všetko. Hoci viem, že sama toho veľa nemá. S
sú na svete aj dobrí ľudia. Len čo ťa počúvam, už mi naskakuje husia koža. No vieš, aj mne začala naskakovať. Keď mi o tom v aute rozprávala, bolo mi až do plaču. Nemohol som tomu ani uveriť. Katalína je najčastejšia duša, akú som stretla. Mm-hmm. Veľmi som túžila ju vidieť. Som rada, že som objala niekoho z blízkych. Mám z toho taký dobrý pocit. Nie, že budete na ňu žiarliť. Nie, iste, že nie. Naopak, veľmi ma teší, že moje líčenie ti trochu pomohlo. Skutočne mi pomohlo. Bolo naozaj vynikajúce. Profesionálna práca, ale zajtra by ste ma mohli zamaskovať o niečo skôr. Dobre, ale čo chceš urobiť? Pôjdem za otcom. Skôr ako zatvorí bar. To je bláznivejšie ako ja. To je. V nejakom prípade. Nie, to je nebezpečné. Tam ísť nemôžeš. Čoho sa bojíte? Len mi nevravte, že nedôverujete vlastnému líčeniu. Neapolčania sa neboja ničoho. Naozaj? Tak je. Pozrite sa na neho. Keď ma uvidel namaľovanú, skoro odpadol. No áno, lenže moji krajania ako sú známi svojou odvahou. Ale on je bohužiaľ výnimka. A čo ty, Čičilo? Vezmeš ma tam zajtra. Tebe už načisto umrzel život. Chceš, aby chytili aj mňa? Teraz sme išli o jednej v noci. Ale hneď po večeri, keď na to náhodou príde Bernarda, už si viac nezašoférujem. Potom mi dovolí jezdiť akurát tak na bicykli. Áno, bicykel, výborne. Vidíš, keď chceš, si aj inteligentný. Vezmem si bicykel, nejako si to už zariadím. To je veľmi dobrý nápad, skutočne. Pôjdem tam na bicykli. Nepotrebujem ťa, ale vás. Vás áno, aj so všetkými líčidlami. To nepôjde. Ale To nepôjde. Len pomyslia si, že si ho ukradla. Len si to predstav. Žobráčka a na bicykli. Ak ťa náhodou uvidia policajti, okamžite ťa zastavia. Nikto ma nezastaví. Pretože si najprv všetko dopodrobna dobre premyslím. Konečne to už viem. Teraz je jasné, o čo ti ide. Jednoducho ti šibe. A to je hlúpa odpoveď. Hovorím o tom, že som sa stretla s Katalinou. Nie preto. Šialenstvo je to, že chceš ísť zamaskovaná za svojim otcom. Poprvé, zapamätaj si, že to nie je maskovanie, ale charakterizácia. Keby ťa počula Pierina, tak máš po chlebe. No, vidím, že v tom, čo sa ti hodí, starú počúvaš, ale v tom ostatnom zase nie. Starú? To voči Pierine nie je pekné. No, len nezahováraj. Povedala ti, že to je nebezpečné a ja s ňou súhlasím. Jediné, čoho sa bojím, je to, že sa mi to zapáči a nebudem s tým vedieť prestať. Toho sa bojím. No, ty si blázon, hotový blázon. Stane sa to tvojim zlozvykom. To preobliekanie ťa môže výjsť draho. Prečo všetko tak zveličuješ? Ha, nezveličujem. Čo keď ťa odhalí polícia? Ticho, tu mi ani nespomínaj. Dobre, ako chceš. Ale nezabudni, že som tvoje svedomie. Je to moja práca a povinnosť. Prepáč, myslela som na niečo iné. Spomenula som si na Moráviu. No, skáčeš z jednej témy na druhú. To každé svedomie nevydrží. No, zdôver sa, čo urobil? Neurobil nič zlé, ale zdá sa mi, že sa pre mňa pohádal so svojou priateľkou a trápi ma to. No, to je veľa aj na mňa. Požiadam asi o preloženie. Ale čo? Ak chceš, tak môžeš. Možno ťa pošlu robiť svedomie Bernarde. O, nie, to nie. Ďakujem za ponuku, nechcem. Vráťme sa k téme. Nezavinil si tú situáciu sám, Moravia? Áno, to máš pravdu. Ale v živote to je tak, že človek musí vedieť odpúšťať. Ako vraví Katalina, nikdy neprestávaj pomáhať svojmu blížnemu a ja mu chcem pomôcť, nič viac. Svedomie neoklameš? To nejde, nikdy. No počúvaj, ak neprestaneš, použijem ťa ako ponožku. A 2 týždne si nebudem umývať nohy. Nie. Áno. Nie, nechaj ma, už som ticho. Santiago, poumýval si toalety? Ako ho poznám, nikdy neurobi to, čo od neho niekto žiada. Kdeže by ten vyčistil záchody? Ten si ešte sladko spinka.
Francisco! Prepáč, nevedel som, že si tu. Prepáč, Silvana. Vieš, poslal som sem Santiago, aby to tu poumýval. Vyčistil záchody, ale... Ako... Francisco, choďte preč. Áno, iste, iste, prepáč, nehnevaj sa. Konič. Zavriem tie dvere. Áno, Francisco, zavrúť. Dobre, dobre. Dobre, boli ste výborní. Fajn, ďakujem. Máte naozaj dobre. Super, bol si výborný. Určite. Sherman, skutočne, ten pád bol presvedčivý. Podaril sa ti, vážne. Čo sa ti nezdá? Najťažšie to bude dnes večer. S tým malým chlapcom. Neboj sa, zvládneš to. Hej, čo je s vami? Boli ste naozaj fantastickí. No, počuješ to? Oddychnite si a pripravte sa na večer. Bude to o niečo náročnejšie. OK? Áno, v poriadku, spoľahám sa. Fajn, tak o piatej. Čau. Dobre, tu máš. Vieš čo, Herman? Chod si oddychnúť, ja tu zatiaľ ostanem, dobre? Určite. Samozrejme, pripravím všetko, čo treba, dobre? Tak dobre, uvidíme sa neskôr. Láska moja, písať zaľúbené listy nie je mojou silnou stránkou, ale priťahuje ma k tebe taký hlboký cit, že sa o to pokúsim. A hoci viem, že bude ťažké vyjadriť slovami to, čo sa dá preniesť našimi pohľadmi, tichom. Cítim, že pri tebe som našiel pokoj, po ktorom moja duša túžila. Po tvojom boku môžem plánovať svoj život a dúfať, že v ňom nebude chýbať naša láska. Taká čistá a krásna. S tým chlapcom. Odkedy dostal 5, ide to dolu vodou. 4. 3, 4. 2, 2. 4. A toto je čo, 5? Že by ho učili v škole po čínsky? Asi áno. To je 2. Hrozné. A čo úlohy? Veď to mal robiť pred týždňom. No, pozriem sa. Pravda, že toto mal už mať dávno urobené a odovzdané. No, urobím to sama a dostane aspoň... 1. Zlepším mu priemer. Á, Rosario, hľadala som Čo vás. Čo sa deje? Máte telefonát. Pre mňa? Z imigračného úradu. Nikto nevie, že tu bývam. Ako sa to dozvedeli? Čoho sa bojíte? Máte nejaký problém? Nemám problém. Ďakujem. Dobrý deň, Rosario. Volám z Národného imigračného úradu. Chceme si overiť, či máte potrebné vízum na pobyt, aby ste sa mohli zdržiavať v mieste terajšieho bydliska. Záleží nám na tom predovšetkým pre vaše krásne oči, ktoré žiaria ako majáky, a pre vaše pôvabné a zo všetkých najkrajšie. Kto je tam? Kto volá? Som komisár, inšpektor krásnych Uruguajok. Pablo Arospide. Pablo? Akože Pablo? Norma mi vravela niečo iné. Nuž, vieš, oklamal som ju, ale to iba preto, aby tá hlúpaňa o nás neklebetila. Čože? O nás dvoch? Zbláznil si sa? Čím si umáš hlavu kyselinou solnou? Vyľakal si ma na smrť. Prečo to robíš? Koľko hodín si to nacvičoval? Priznaj sa.
Nie, nenacvičoval som, to mám dar už od narodenia. Volám ti vlastne preto, či by si dnes nechcela ísť, či náhodou nechceš dnes. Zabiť ťa s radosťou. Keď ťa stretnem, chytím ťa za jazyk a urobím ti z neho kravatu. Haló? Haló? Stalo sa niečo? Nie, nič. Nič dôležité. Tvárite sa, ako by ste hovorili s pani Bernardou. To nebola Bernarda, ale Rosario. Mám taký pocit, že som s ňou hovoril naposledy. Silvana, prepáč mi, to ani mi nenapadlo, že by tam niekto mohol byť. A to všetko pre Santiago, lebo nevyčistil toalety. To je v poriadku, nič sa nestalo, Francisco. Dvere boli pootvorené, tak som si myslel, že tam nikto nie je, inak by som tam... Naozaj sa preto netrápte, aj tak ste nič nevideli. Čo by nie, niečo som predsa len zazrel. Vy ste ale... Dáš si kávu? Ak si dáte so mnou? Veľmi rád, s takou krásnou dámou si rád vypijem kávičku. Viete niečo nové o Kačore? Nie, vôbec nič. Ty sa pochvál, čo máš nové? Ako vždy, všetko po starom. Prečo tak vzdycháš? Zdá sa, že ťa niečo trápi. Mojich 38 rokov. Oh. Okrem nich nemám nič, nie je to nič povzbudivé. Keď sme už o tom začali hovoriť, tie toalety sú strašné. To ale sú... ja dnes nie som na rade, lenže má k nám prísť inšpekcia z hygieny a my nič nerobíme. Santiago ich mal umyť, ale na toho lenivca sa nedá spoláhnuť, veď to vieš. V poriadku, umiem ich ja. Nie, ale vstup zakázaný. Nie, to nedovolím. Vytiahnem ho z tej postele a privediem ho rovno sem. Nech sa so mnou nezahráva. Perská vojna. Ja mám odpovede na otázky z testu. Dobre. Takže v bitke pri maratóne boli Atenčania v nevýhode. Perská armáda bola vo veľkej presile 1:7. Z Perzie poznám akurát perskú mačku. No. Ale namiesto toho, aby sa ukryli a vyčkali na útok na mesto, vedený vojvodcom Miltiádesom, tento atenský vojvodca má meno ako jeden tanečník. Miltiades a jeho ohnivé topánky. Rozhodli sa zaútočiť nebezpečným spôsobom, aby tak nečakane prekvapili svojho nepriateľa. Aha. Atenčania vtrhli medzi Peržanov. Takže odpoveď na piatu otázku je, že Atenčanom umožnila vyhrať bitku ich stratégia. A ja by som mohla použiť takú stratégiu. Výborný nápad, Miltiades. Nech sa páči. Ahoj, striko. Tu sú moje princezničky. Ako sa máte, zlato? No? Dobre. Dobre. Naozaj? A prečo si teda taká zachmúrená? Problémy v práci, ako vždy. Sám vravievaš, že keď sa sype zle, tak poriadne. Áno, v tejto dobe všetkých využívajú, ale ty sa nesmieš dávať si pekná, mladá, šikovná. Som chudobná, sama, som slobodná a starám sa o dieťa. Si sama, pretože to tak chceš. Nápadníkov máš na výber, alebo nie? A čo je to s vami? Všetci by ste ma najradšej s niekým videli. Na čo je to? Skutočne dobrý nápad. Urobím ti dvojitú kávičku, sladučku, akú máš rada. To ťa upokojí, dobre? Nie, ďakujem. Radšej mi postráž malú. Aha. Idem s tebou. Nie, zostaň tu so strýkom. Kam ideš? Hneď sa vrátim. O chvíľu som tu, dobré, čo? Princeznička ostane so mnou. Urobím ti super fantastickú čokoládu, kým sa vráti mama, čo? Aj s marcipánom? Áno, akú chceš. Pravda, poďme. Už idem. Ahoj. Ahoj. Prepáč, vytiahla som ťa za... Nie, práve som skončil. Utekám do práce. Čo ti je? Tak čo ti musím je? Musím ti povedať niečo zlé. O Kačore? Nie, o Kačore nič neviem. Teraz ide o Katalínu. Tak si sadni. Napriek tomu, že tak verí v Boha, stále má toľko problémov. Čo je? Áno. Ten človek, ktorého považuje za priateľa. Viem, a čo? Zdá sa, že to nie je právnik. Je to len pasca, ktorú nastražil s Armendarisovou, aby vzali Kate dom. Doteraz ste ho považovali za Nila. Áno, ale vyklul sa z neho vlk prezlečený za starú mamu. Nerozumiem, ako ju môže obrať o dom? Niečo už vymyslí, aby ju dostal na ulicu skôr, ako sa naplní zmluva. Kto vie, čo všetko mu napadne, veď vieš, akí sú dnešní podvodníci. Jedného som poznal. Koho? Chcem povedať, ako strašne mi vynadala. Cítim sa ako... Ako čo? Ako obrátený na ruby. Veď mala dôvod.
lebo iba tebe môže napadnúť stále ju otravovať a ešte na ňu vymyslieť imigračný úrad. Čo je to za hlúpy nápad? Musel som to urobiť, bol to krycí manéver pred obyvateľmi domu. Norma by to povedala Čičilovi, Čičilo zase Pierine, Pierina psovi, pes Bernarde a ja by som ostal bez práce ako ty bez meče. Jediné, čo môžeš urobiť, aby ťa Bernarda nevyrazila, je dať pokoj Rosario. Pozri sa, čo nás to oboch stálo. Áno, dobré, dobré, ja viem. Len sa upokoju, sa to skončilo. Nechcem ti vyrábať viac problémov, ako som ti vyrobil. Pretože myslím si, že už viac nebudem mať príležitosť. Budem sa ovládať. Chvála Bohu, konečne si dostal rozum, Pablo. Áno, máš pravdu, som rozumný človek, pretože keď sa pomýlim, tak si to kriticky priznám. Ale zmeňme tému. Nemá náhodou Rosario sestru? Hoci aj v Uruguay, teda takú, ktorá by sa na ňu podobala. Prestaň, prosím ťa, prestaň už s tým, prestaň. Jasne, už som ticho. Prepáč. Prosím. Ro. Aké ro? Potrebujem s tebou hovoriť. Chcem, aby si mi urobil jednu veľkú láskavosť, dobre? Isté, čo len chceš, Rosario, samozrejme. Ale ešte predtým ťa ja o niečo poprosím. Nenadávaj mi, lebo dnes mám sebavedomie na bode mrazu. Rosario, čo potrebuješ? Chcem ťa poprosiť o prepáčenie za to, ako som sa správala. To nič, žiadny problém. Ak chceš, môžeme sa stretnúť, aby... Daj pozor na to, čo povieš. Ale najprv si to dobre rozmysli. Nie, to nie je treba. Chcel som povedať, že to viem pochopiť, lebo všetci mávame občas zlé dni. Áno, povedzme, že som dnes mala zlý deň. Pablo, niečo ma trápi a chcem s tebou hovoriť. Je to veľmi dôležité. Dobre, vediem a poznáš a vieš, že som človek, ktorý má porozumenie k ženám. Napriek tomu, že tvoje urážky ma zasiahli a hlboko sa dotkli môjho citlivého srdca, nikdy ťa nenechám v kaši. Keď niečo potrebuješ, len sa na mňa obráť. Takže sa môžeš spoľahnúť na moje široké rameno, na ktorom si môžeš vyplakať všetky svoje žiale. Dobre, ďakujem ti pekne. Môžeš sa tu dnes zastaviť? Popoludní? Počkaj chvíľu, musím si zalistovať vo svojom elektronickom diári. Čo chce? Áno, môžem. Zariadím si to. Mám tam niečo, ale trochu si to zorganizujem a prídem. Áno, určite. Nebude to problém. Aspoň dúfam. Popoludní som tam. Maj sa. Čo jej je? Čo by bolo? Uvedomila si to. Čo si uvedomila? Čo? To, že sa vo mne mýlila a potrebuje ma. Vidíš, ozvala sa. Vždy som to vedel, Bruno. Vravel som ti, to dievča nikdy nič proti mne nemalo, bol to iba strach. Z čoho by mala strach? Z odovzdania sa mužovi. A to je bežné. Veľa žien má strach podvoliť sa takému plodnému samcovi, ako som ja. Nie je to prvý raz. Už sa mi to stalo. Môžem ti porozprávať, áno, ako som. Áno, rozumiem. Ale ako je to možné, že sa ťa odrazu prestala báť? Neviem, ale mám prísť. Ku mne domov? Áno, nevadí ti to však? Isté, že nie. A povedala ti prečo? Poznáš to? Iba to, že je to veľmi dôležité a že ma potrebuje. To je predsa jasné. A teraz ťa požiadam o láskavosť. Už zase? Čo chceš? Nechápeš? Musím skočiť domov, aby som sa prezliekol. Nezabúdaj, že na takéto vzácne príležitosti sa musíš trochu nahodiť. V poriadku, Pablocho, domov vyparáť sa, ale daj pozor na to, čo budeš robiť. Pretože budeš v mojom dome a s vychovávateľkou mojich súrodencov. Vieš, ako ťa ľúbim, Argentínec? Ako strašne ťa ľúbim? Áno, viem. Chcem pusu, viem. Dám ti pusu. Nie, nedávaj mi pusu, nechcem, nie, padaj. Dobre, ako chceš. Ani nevieš, o čo prichádzaš. Dnes mám svoj veľký deň. Tá noc je teplá. Čo sa s ňou stalo? Kto má tým ženám rozumieť? Uvidíme, či si ten chlap trúfne aj na mňa. Povedz mi, kde ho nájdem a viac sa neopováži v dome ani ukázať. Upokoj sa, Germán. Dnes večer ťa čaká práca. Sústreď sa na ňu. Keď ju dokončíš, potom sa porozprávame. Ako sa ten chlap volá? Prišla som za tebou, aby si nám pomohol. Pozri sa, ako sa správaš. Nehnevám sa na teba, ale na toho chlapa. Chcem vedieť, ako sa volá. Carmelo. Poznáš nejakého Carmela? A prezvisko? Duran. Áno, tak je to. Duran. To nie je on. Ten sa volá inak. Vieš, kde býva? Neviem.
Nevieš? Nie, odkiaľ to mám vedieť, ale môžeme sa ho opýtať. Vedie to váš dobrodinec a telefón? Ani ten neviem. Ako je to možné? No neviem. Ja si ho zistím a poviem mu, že ak neprestane, dostane poriadnu nakladačku. To by si všetko pokazil. Vieš, že zajtra sa má Katalína stretnúť s notárkou. Šetri si radšej energiu na zajtra. Tak čo, prídeš? Samozrejme, prídem. Nech si ma vypočujú. Toto mu nedarujem. Dobre. Prosíme, neodchádzajte. Príbeh pokračuje ďalej. Dobrý deň. Dobrý deň, ako sa máte? Prosím vás, povedzte Rosario, že ju počkám v aute, to bude lepšie. Nie, nie, chcela, aby ste prišli za ňou. A kam mám ísť za ňou? Do jej izby. To vážne? Rosario povedala, aby som išiel za ňou do jej izby? Áno, čaká tam na vás. No a nie je tam náhodou v tej izbe sama? Je tam celkom sama. Je tam sama, dobre. Tak na tom trvá, idem za ňou. Odprvadím vás? Nie, nie, netreba, trafím aj sám. Len mi povedzte, kadiaľ. Prejdete cez chodbu a doprava. Cez chodbu, doprava či doľava? Doprava. Áno, doprava, samozrejme. Mm. Áno, ďakujem pekne. Prosím. Čo urobil červený traktor? Spustil sirénu. Hádaj, kde som. Asi z Rosario, namiesto toho, aby si pracoval. Zima, zima, zima. Ešte s ňou nie som, ale môžeš hádať ďalej. Čo myslíš, kde stojím práve v tejto chvíli? Neviem, Pablo, ako môžem vedieť, kde si práve teraz? Vyšiel som po schodoch tvojho domu a pomaly kráčam smerom k izbičke lásky. Do Rosarínej izby? Výborne, Watson. Povedala Norme, aby ma poslala rovno do jej izby. Chápeš? Ale na čo? Akože na čo? Vravel som ti. Najprv mi vynadala a potom si priznala svoju chybu. Potom to oľutovala. Zaplo je to, rozumieš? Čo to vravíš? Prosím ťa, Pablo, správaj sa normálne. Sú tam moji súrodenci. Á, Bruno, už sa toľko neboj. Kam teraz? Á, sem. Dohodnime sa, že ak to bude divoké, čo iste bude, tak ju vezmem radšej k sebe domov. Hm? Ešte niečo. Vrátim ti ju zajtra ráno. Nie. Zajtra popoludní. Čo to táraš? Musím už končiť. Bruno, dotkla sa ma láska a ja jej práve klopem na dvere. Potom ti poviem. Čo? Áno, ďalej. Čakala som ťa. Rosario, často som sníval o tejto chvíli. Ty a ja? Sami dvaja. Len pokoška delí tvoju dušu. Nebuď smiešný a prestaň. Tie reči si nechaj. Choď a sadni si tam. Ako chceš, sem na stoličku. Áno, zbožňujem dominantné ženy. Škoda, že si mi to nepovedala skôr, ako som prišiel. Prinesol by som si pomôcky, pozlatené puta, krásny kožený bičík. A ja ti pripravím mučiareň. Mučiareň? Som tvojim otrokom v koži. Potrebujem tvoju pomoc a nie tvoje poetické slová. Pravda, že Rosario, spoľahni sa. Ak potrebuješ pomocnú ruku, dám ti ju. A nie len to, celé moje telo je tvoje. Celkom mi postačí tvoj jazyk. Áno, jazyk, samozrejme, tak jazyk. Prestaň, už mám toho naozaj dosť. Chcem, aby si išiel so mnou za Mečou. Povieme jej pravdu. Ne? Čože? Čo? Akú? O akej pravde to hovoríš, drahá? Mala by sa dozvedieť, že to dievča som bola ja a nie nejaká Romina. Nie, nemôžem. Za nič na svete. Prišiel som sem predsa pre niečo iné. Čo sa s tebou stalo? Ty si spôsobil tento chaos a ty to dáš do poriadku. Dobre, lenže to nemôžem, Rosario. Ak sa to Bernarda dozvie, vyhodí ma. Myslím to celkom vážne. Ale čo, mňa vyhodila už dva razy a stále som tu. Ale ja som na jej čiernej listine. V nejakom prípade končím. Vieš, čo si? Vieš, čo si? Úbožiak, ktorý myslí len na vlastné blaho. Zbavený potkan. To je jedno z najslačších vyznaní, čo som počul za ostatný týždeň. Ale žiaľ, mýliš sa, ak si myslíš, že ma týmito prirovnaniami dojmeš. Sú aj iné spôsoby? Od samého začiatku som vedela, že si zvrhlík. Tak čo chceš? Uznaj, že moja zainteresovanosť má svoju cenu. Mm-hmm. Dohodneme sa. Dohodneme sa? Upozorňujem ťa, že nič špinavé odo mňa nedostaneš. Nie, práve naopak. Pôjdem s tebou za Mečou a ty dostaneš odo mňa niečo čisté. Tak čisté. Tu niečo smrdí, neverím ti.
Čo chceš? Ísť na večeru. Čo na to povieš? Dal by takýto návrh nejaký sexuálny maniak? Záleží na tom, kam pôjdeme. Ak to bude večera u teba, rovno ti vravím, nie, že... Nie. Pôjdeme do normálnej, bežnej reštaurácie. No tak to teda nie. Ja nie som len tak hocikto. Isté, že nie. Mal som na mysli prvotriednu reštauráciu s medzinárodnou kuchyňou. Povieš jej celú pravdu? A ty splníš dnešný sľub? Predávam svoju dušu diablovi. Je taká hebká. Von, vypadni odtiaľto. No tak. Morales, pozývam vás na pivo. Nie, ďakujem. Poďme tam dozadu, aby nás nepočuli. Len pokoj, to sú priatelia. A všetci sú hluchí. Čo je s Gererovou? Mal si ju nájsť do 48 hodín. Hm? Zdá sa, že s tým dievčaťom máte akosi naponáhlo. Nebojte sa, mám ju. Našiel si ju? Vieš, kde je? Zatiaľ mám iba stopu. Všetci sú už moji kamoši. Gererovej otec a všetci v bare. Patrím takmer do rodiny. No tak dajte si jedno pivko. Povedal som, že nechcem. Počúvaj ma. Buď mi dáš jasnú stopu, kde je Kačura, alebo ti nezaplatím. Je to jasné? Ahoj. Musí každý nádejný podnikateľ začínať tak, že umýva záchody. Čudné pravidlo. A to je krajina, mrhá sa tu talentom, celkom zbytočne. Mali by si uvedomiť, aký mám talent a podľa toho sa ku mňa aj správať. Lebo takto... Kto tu bol? Čo je to za vôňu? Je mi akási povedomá. Kto tu bol? Čo to je? Á, doklady. Aspoň sa dozviem, kto to tu nechal v takomto stave. To je dôkaz. No, mohlo to byť pekné dievča. V tom prípade to vezmem a odnesiem jej to a uvidíme. Nie, o nie, nie, to je Silvanin preukaz. Čo je toto? Pozrime sa. Včera som premýšľal o tomto roku, ktorý sme spolu prežili. Som šťastný, že som našiel takú krásnu ženu, akú som si vždy želal. A ktorú tak ľúbim. Prosím. Ahoj, Meča, tu je Pablo Arospide. Bože, čo zasa chceš? Chcem sa s tebou porozprávať o tom, čo sa stalo minulú sobotu. Nie o iných veciach. Musím ti niečo povedať, čo nevieš a veľmi ťa to prekvapí. Buď si istá, že ťa to prekvapí. Nezaujímajú ma tvoje výplody ani tvoje klamstvá. Nič, čo sa týka teba. A neotravuj ma viac, Pablo. Do mňa chceš. To nie je otravný, Pablo, ale Rosario, a ja chcem s tebou hovoriť. Povedz, kde sa stretneme. Don Carlos, čo ty na to? Nič. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, mami. Vybavila si to? Áno. Všetko? Áno. Prezeral som si náš ponukový listok včera večera. Mali by sme o niečo zvýšiť ceny, nepozdávajú sa mi. Všade išli hore, takže aj my by sme mali... Nerob to, strýko, vieš, koľko klientov som po tieto dni prišla. Je v poriadku, že zvyšuješ ponuku a chceš mi sem prilákať zákazníkov, ale aj s cenami by sa malo niečo robiť. A chod s tým preč, ako sa s takou vôňou môžeš promenadovať tu, kde chodia hostia. Vedíš, prečo že nie? To je levanduľa, najzdravšia vôňa na svete. Ale čo odnes to, sú to zákazníci. Neviem, ako sa mám toho zbaviť. Fuj. Dal som tam najmenej 3 litre, cítiť to tam. Ja, povedz Silvane, že som tam našiel jej doklady. Zabudla ich na toalete. Zistíme, koľko má rokov. 38, včera mi to povedala. Áno, 38, práve dnes. O, jasné, zabudol som, že to dievča má dnes narodeniny. Aké dievča? Čo to hovoríš? Veď to dievča má 38 rokov, to je už... Pre mňa je stále dievča. Ešte šťastie, že to tam zabudla. Ani ja by som si na to nespomenula. Kúpim jej potom niečo v meste, dobre? A prosím ťa, kúp niečo aj za mňa, dobre? Jasné. A budem rád. Vyberiem niečo. Takže preto bola taká sklesnutá. Začala mi spomínať samotu, vravela o tom, že nič nemá, len svojich 38 rokov. No, je mi jej naozaj ľúto. Je to smutné, keď sa človek cíti taký sám.
Stojí ma to viac peňazí a času, ako som si myslel. Prestáva sa mi to páčiť. Už sa to dalo do pohybu. Máme dobré výsledky, je to len otázka dní. To sú len prázdne reči, Morales. Naozaj, vypočujte ma, Kareňo. Polícia ten prípad prakticky uzavrela. Uh-huh. Gererovú už nikto nehľadá. Máme voľné pole, dostaneme ju, kedy sa nám zachce. Perfektné, chýba už len detail. Nevieme, kde je. He? Len pokojne, nie je to také zlé. Náš človek už na tom pracuje. Chcem od vás konkrétne výsledky, Morales. Nemôžeme to dlhšie naťahovať. Rozumiete mi? Prosím. Pán Radca, hľadá vás pani notárka. Hneď sa jej budem venovať. Nech počká. Keďže zatiaľ nemáte pre mňa nič konkrétne, neostávame nič iné, len vám zaželať šťastie. Som si istý, že ho budete potrebovať viac ako ja. Poriadko. Šťastiu treba dopomôcť najlepšie hotovosťou. Nezabudnite, že svet sa krúti okolo peňazí. Nič odo mňa nedostanete až potom. Z rúčky do rúčky, ani o deň skôr. Teraz choďte, lebo tá osoba, čo sem príde, vás pozná. Nech vás tu nevidí. Kto je to? Karina Armendarisová. Vdova potom nebohom? Presne tak. A na čo sem prišla? Čo je vás do toho? Choďte už, prosím vás, von. Von, von. S tou Rosario je to zvláštne. Prečo tak náhle zmenila názor? Dovolila mu ísť až do izby? Mužovi, ktorého sotva pozná? Nepatrí k takým dievčatám. Aspoň na to nevyzerá. Chcela s ním hovoriť o samote. Ale o intimnostiach asi nie, to pochybujem. Podpísali ste mi ruku. Prepáčte, neuvedomil som si to. Mám tu toľko papierov. Mala som si dať podpísať vyšší plat. Ešte niečo? Už nie, to bolo všetko. S dovolením. Prečo rozmýšľam o Pavlovi a Rosario? Nechám ich na pokoji. A chcú byť šťastní, nech sú. Mňa do nich nič nie je. Nech sa páči. Ďakujem. Chceli ste ma vidieť? Áno, doktor. Ja. Som tu vlastne na pracovnej návšteve. Chcem vám ponúknuť svoje služby ako notárka. Boli ste jedným z hlavných zákazníkov môjho manžela. Ak ešte nemáte zmluvu s iným kolegom, rada by som vás viedla ako svojho klienta. Je to česť pracovať s niekým, kto má u nás takú obrovskú prestíž ako vy. Srdečná vďaka. Som obyčajný človek, ktorému prijal v živote osud, vďaka ktorému som stretol veľa milých ľudí, ku ktorým patril aj váš manžel. Bol to profesionál, veľký odborník a skutočne aj vážený občan. A výborný spoločník. Veľmi mi chýba. Je smutné, že taká mladá žena zostala na tomto svete sama. Máte deti? Áno, dvoch chlapcov. My sme, boli sme, s manželom veľmi pracovne prepojení. Pozorne sme pristupovali ku každému prípadu, ku každému klientovi. A teraz ste na to všetko sama. Áno. Mám výborný tým spolupracovníkov, ktorí mi pomáhajú. Napokon človek po takom ťažkom útere musí pokračovať ďalej a niekedy ho to aj posilní. Bez pochyby, dokázali ste mi to týmto vážnym a profesionálnym gestom, že ste sa obťažovali až ku mne do kancelárie. Popravde, nechcela som prísť o vašu dôveru. Preto som prišla osobne, aby som vám ponúkla svoje služby, keď ich budete potrebovať. Ste milá. Povedala som vám, aby ste prišli, ale rozmyslela som si to. Nechcem sa dobre, ako chceš, Bohom, ideme. Nikam nejdeš, čo si mi slúbil? Prišla som ti niečo povedať, tak ti to poviem. Nezaujíma ma to, rozumieš? Radšej odbiže. V sobotu som bola s Pablom ja. A je to. Žiadna Romina nie je. Môžeme ísť ďalej? Poďte. Čo to tu máš? To sú Brunove listy. Robím poriadok a vyhadzujem zbytočné veci. Samé listy, samé slova, ale žiadny rock'n'roll. Preto majú problémy, no jasné. Prepáč, čo si vravela? Nič, iba nahlas premyšľam. Čo mi to vlastne chceš povedať? Ako to, že si bola s Pablom na tej vernisáži? Bolo to veľmi jednoduché. Všetko to zorganizoval tu prítomný pán. A to všetko preto, aby ma mohol vidieť. Veroniku poslal domov, nahovoril na to aj Bruna, lebo nemal odvahu byť so mnou sám. A Bruno sa dal presvedčiť a pomohol tomuto zbabelcovi, pretože tento slaboch si nedokáže zbaliť babu sám. A chudák Bruno mu pomohol. Pozval aj súrodencov, aby to nevyzeralo nápadne. Naozaj, lenže oni nemohli ísť. S
tým ti dvaja však nepočítali. Ak neveríš, opýtaj sa tohoto červa. Je to tak, ty nechutný červ? Je to pravda. Bol to môj nápad a schytal to Bruno, hoci za to nemôže. Vážne, Meča, čestné slovo červa, teda gentleman. Prečo ste si vymysleli Rominu a nepovedali mi to hneď? Prečo asi? Pre Bernardu. Pretože potom by ti stále nahovárala, že ja chcem zbaliť tvojho Bruna a to nie je pravda. Nie? Si o tom presvedčená? O, nezačínaj. Keby to bola pravda, nebola by som teraz tu. Ale asi niekde pri Brunovi a utešovala ho, pretože trpí a trápi sa. A hneď by bola ruka v rukáve. Nie. Čo myslíš? Neviem. Pravda, že to vieš. Pablo, nezdá sa ti, že je tu niekto navyše? Áno, keďže je to jej byt. Dobre, dobre, idem, preč odchádzam. Ale predtým, než odídem, by som vám ešte rád povedal, niečo povedal. Dobre, som červ, to je pravda. Mm-hmm. Ale fajnový červ. V mojom vnútri sa skrývajú krídla motýla, ktorý chce byť voľný a letieť. Les, motýlik. Maj sa dobre, Meča. Čau. Nezabudni na večer. My dve sa máme o čom porozprávať. Ako žena so ženou. Ahoj. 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 Tak čo? Ale... Aký si mal deň? Dobrý. Áno? Nevyzerám dobre, mám uši aj nos. Vidím, že ti nič nechýba. A čo ty? Asi dobre. Čakal som na teba. Ponúkli mi prácu. Musela som tam ísť. Áno, akú prácu? Predaj šatstva. Aj tak ma nevzali. Nevedia, o čo prišli. Áno, presne tak. Majú smolu. Urobili chybu. Majú smolu. To majú. Ale tebe to vyšlo. Vyzeráš spokojne. Práve tam idem. Nedokončili sme jednu scénu. Teraz večer tam máš ísť? Tú najťažšiu. Kedy? O piatej? O piatej. Ide so mnou? Neviem. Len preto som prišiel za tebou. Naozaj chceš, aby som išla? Áno. Tak dobre. Idem. Poď. Meča vie, že hovorím pravdu, ver mi. A Bruno ti tiež povedal pravdu. No dobré, takmer pravdu. Ale neurobil to zámerne. Ibaže to nechcel ešte viac komplikovať, rozumieš? Keď sa nad tým zamyslíš, neurobil nič zlé a ty to vieš. Nie, ja nič neviem. Prosím ťa, keď sa na Moraviu pozrieš, hneď mu na očiach vidíš, že neklame. Často sa mu pozeráš do očí. Nie, o to nejde. Človek nemusí byť ani veľmi bystrý, aby poznal, že hovorí vždy pravdu. Možno by dokázal dať do balíčka o 20 kusov cestovín menej, aby zarobil viac, ale nič iné. Nemám chuť na žarty, Rosario. A na čo máš chuť? Na trhanie listov? Čo bude nasledovať? Fotky? Šaty, ktoré si nosila? Potom podpáliš tento byt, pretože to bolo vaše hniezdočko lásky? Čo je ťa do toho? Máš pravdu, nič ma do toho nie je. Prečo všetko, čo máš, hádžeš za hlavu? Je to tvoja vec, ale trápi ma to. Nie je také ľahké nájsť životnú lásku. Viem to podľa seba. Áno, každý má svoj príbeh. To je pravda. Ale vždy ide o lásku. Vieš, tak, ale tak veľmi ťažko ju nájdeš. A keď ju už máš, nemôžeš ju odvrhnúť pre takú hlúposť, ako je táto. A ja som mala lásku. Bolo to krásne. Bohužiaľ, prišla som o ňu. Vždy, keď som ho zbadala, začali sa mi triasť kolená a strašne sa mi chvel žalúdok. Ale vznášala som sa v oblakoch ako aniel. Cítila som sa pri ňom výnimočná. Ale dokázal to iba on. Bez neho to je iné. Cítim sa neúplná a bezcielne sa tu potom. Cítiš to rovnako ako ja? Nie, neviem.
radšej som sa nemala do toho miešať. Prepáč mi. Sľub mi aspoň to, že o tom budeš premýšľať. Za to nič nedáš. Čau. Čau. Máš na to 10 sekúnd. Potom to vybuchne. Chlapci, ste pripravení? Áno, môžeme. Dobre, začneme. Pripravený? Áno. Akcia! Stop! Fajn, bolo to dobré. Výborne, to je dobrá rýchlosť. Vyšlo to presne. Zapamätaj si to. Prebehneš pár metrov a vybuchne to. Jasné. Jasné? Dobre. Ako, chlapci, ste pripravení? Ideme áno, na to? Áno, môžeme. Aj ty, Herman? Začneme. Áno. Dobre. Všetko v poriadku, spustíme to. Moment, počkajte chvíľu. Drž sa. Budem sa pozerať, dobre? Veľa šťastia. Napokon, prečo sa ja miešam do takýchto citlivých záležitostí? Obidvaja si budú myslieť, že mi šibe. Odteraz sa budem starať iba sama o seba. A rozmýšľať o tom, ako sa vrátiť k svojmu otcovi. A k svojmu Hermánovi. K láske môjho života. Ako veľmi mi chýbaš. Teba, láska.